A čím im to píš tam? Stojí perlam po? No. A tu mám kukár. Kde humo, však ju nevidím. Detko, nemôžeš vidieť. Ešte daj novrecu. Ešte? Ešte. No, ktoré sa mi ľúbi najlepšie. Táto mačička. No dobre, dobre. Je to malinké tieto. Tieto sa také kolumné. Dobre. To je machry. No pozri, takto to má vyzerať. Hemží. 3 týždne majú. Petlesa. Kam na statku ešte 18 im stane tak 200 prasát z prasníc tak 4-5. Inak majú tak po 12, po 13. To stačí. Prasnice majú mať tých 18. No čo hovoríš jedno hniezda? Zlato, ale to sa kusity majú 150 až 2 metráky. 2 metre majú tí. Učo, čo hovoríš na toto? Pekné sa? Pekné sa? Pekné sa, pekné. Tá pekné ľudsko. Poďte ešte takto. Poďte no. A ty kupuješ ten, túto lečo z jedna? To sa nedá úplne. Ty šroty? To len kúpiť, podri. Co? To sa len dá len kúpiť. Nie? Len kúpiť, kupujem, pozri. Musím mi dať... Ja myslím, že sa súkromný sklady a to, že to dostaneš kúpiť. 900 korún. Ne, stojí 700 korún. 900 u nás. 900? Pozri. A stojí, no počkaj, 700, 900, no. Pozri, No ale, nič by si neprohral, ani neprehrám. keby si kúpil meter. Pozri, už majú kúpené. No 2 metre, nie metre. No, Pozri ho. pretože to je, tam majú všetko, ako víš. Tak, ešte troška. Tu nás vidá lepšie. Hele, to si lehne, ja sa na to vyseru. Zábery. No to je niečo. Máme. Ale podľa sa 18, co ich je. To musíme troška ten napiť. A kde máš sviňu vlastne? Ja som mama. Tu je, ty si mama. To je. Tam je vedľa. Pozrieme ma iba na to. Ja ich chovám, kamarát, vždy. Po začátku. To je pekné.